Ahojte. Dnes vám poviem o očkovaní. Očkovanie je vakcinácia. Áno, toto nie je rozprávka, toto je môj reálny príbeh. Áno, poviem vám, ako som išla na očkovanie. Očkovanie proti COVID-19, očkovanie proti koronavírusu. Existuje veľa očkovaní, napríklad očkovanie proti tetanu, očkovanie proti hepatitíde a tak ďalej, ale e, dnes hovorím konkrétne, o očkovaní proti COVID-19. Tak, prečo potrebujeme očkovanie? Prečo? Lebo máme pandémiu, áno, máme pandémiu koronavírusu, tak potrebujeme očkovanie. Ale prečo ja? Veľa ľudí chce ísť na očkovanie, tak Prečo ja som išla na očkovanie? No, máme očkovaciu stratégiu. Očkovacia stratégia je stratégia očkovania. Kto môže ísť na očkovanie? Uh -huh. Kto môže ísť na očkovanie? Um, táto stratégia je komplikovaná a dynamická, ale... Mm, ja poviem jednoduchú verziu. Dobre? Tak. Prví idú na očkovanie lekári a lekárky. Lekári a lekárky sú doktory a doktorky. A prečo idú na očkovanie prví? Lebo pracujú s pacientami a pacientkami... A to je veľké riziko. Uh -huh. A potrebujeme lekárov a lekárky. V pandémii veľmi, veľmi potrebujeme lekárov a lekárky. Druhý sú starí ľudia. Druhý sú starí ľudia. Starí ľudia znamená, že majú veľa rokov. Napríklad 80 rokov a viac, hej, 80 plus, to je 80 a viac. Tak, 80 a viac, potom 70 plus, 70 a viac rokov, 60 a viac rokov a tak ďalej. To sú starí ľudia, seniory a seniorky. a, a tretí sú chorí ľudia. Chorí Chorý znamená, ale to sú chronickí chorí ľudia, pacienti a pacientky. Ja nie som lekárka, nie som stará, nemám 80 rokov, tak prečo som ja išla na očkovanie? Lebo ja som učiteľka. Áno, štvrtý sú učitelia a učiteľky. Učitelia a učiteľky pracujú v škole, učia deti. Tak áno, ja nie som youtuberka, ja som normálna učiteľka a učím v škole. Tak, vidíte, kto môže ísť na očkovanie? Ale ako? Ako ísť na očkovanie? Ja som dostala e-mail e, zo školy, e-mail od môjho šéfa. Paulína, učitelia a učiteľky sa môžu registrovať na očkovanie. Tak, som sa registrovala. Registrovala som sa cez internet. Napísala som informácie, napísala som, kde chcem ísť na očkovanie v Bratislave, a videla som termíny, videla som dátumy. Uh -huh. Klikla som na dátum a registrovala som sa. Dostala som SMS. SMS. SMS alebo SMS je krátka textová správa na mobil. Hej? Správa. Krátka textová správa na mobilný telefon. Tak, dostala som sms a v SMSke bolo, kedy je očkovanie dátum uh -huh, a kde. Je očkovanie adresa. Dobre. Registrovala som sa a išla som na očkovanie. Tam bola doktorka, lekárka. A lekárka mi. Pichla injekciu. Uh -huh. Toto je rameno. Toto je rameno. A lekárka mi pichla injekciu do ramena. Bolo to OK, trvalo to jednu sekundu, ale potom ma bolelo rameno. Bolelo ma rameno, takže bolelo ma rameno. Toto je rameno a bolelo ma znamená au, au, au. Bolelo ma rameno a bolela ma hlava. Bolela ma hlava, ale to je OK, to je normálne po očkovaní. To znamená, že očkovanie dobre funguje. Imunitný systém reaguje. Dobre. Tak, ale som zaočkovaná. Zaočkovaná. Zaočkovaná znamená, že už mám očkovanie. Uh -huh. Už mám imunitu. Som imúnna. Som zaočkovaná. No, som trochu zaočkovaná, ale nie na 100%. Prečo? Očkovanie má dve dávky. Uh -huh. Prvá dávka, a druhá dávka, tak, e, to znamená, že musím ísť na očkovanie dvakrát a potom budem zaočkovaná. Uh -huh. Teraz čakám. Čakám 28 dní. 28 dní, uh -huh. takže prvá dávka. Potom musím čakať 28 dní, a potom idem na druhú dávku, a potom čakám 2 týždne, teda 14 dní, uh -huh. a potom som imunná. Potom som už na 100%. Zaočkovaná. Tak, ja už mám prvú dávku, ale ešte nemám druhú dávku. Teraz čakám. Tu, som tu. Dobre. A prečo dve dávky? Moja vakcína je od firmy AstraZeneca. Volá sa aj Oxfordská vakcína. Ale existuje veľa vakcín. Niektoré vakcíny majú dve dávky, ale niektoré vakcíny majú jednu dávku alebo tri dávky. Ale moja vakcína AstraZeneca má dve dávky. Tak ja som zaočkovaná, no, alebo budem zaočkovaná, uh -huh, ale. Potrebujeme 60 až 70 percent ľudí. 60 až 70 percent ľudí musí byť zaočkovaných. A potom budeme mať kolektívnu imunitu. Uh -huh. Tak ja som zaočkovaná, ale ešte veľa ľudí musí ísť na očkovanie. Uh -huh. A vy ste už zaočkovaní? Napíšte do komentára. Tak to je všetko, a na budúce, o týždeň, poviem trochu o gramatike v tomto videu. Dobre, to je všetko. Čaute.